Tentokrát predstavíme ďalší model, konkrétne ide o najobľúbenejší a najviac predávaný model. Volá sa to Mercurial Victory FG. Ide o model z najnižšej triedy z radou Mercurial. V podstate je zameraný pre rýchlostno-typových hráčov. Povrch kopačiek, jednoduchá tá syntetika. Čo sa týka podrážky, predu tvorí 6 štuplov, vzadu 4. Sú usporiadané tak, aby dokázali pomôcť hráčovi lepšie akcelerovať na ihriskách, hlavne teda tých tvrdých povrchoch. Ich hmotnosť je okolo tých 200-220 gramov. Závisí to samozrejme od veľkosti